Chcete mať na svojom vlastnom serveri skvelú čatovaciu aplikáciu, ktorá je bezpečná, otvorená a prispôsobiteľná? V tejto lekcii vás naučíme, ako si nainštalovať Rocket Chat v Dockeri na Linuxový server. Dozviete sa, ako vytvoriť Docker image, ako ho nakonfigurovať a ako spustiť samotný Rocket Chat. Nakoniec vás naučíme, ako spárovať Rocket Chat s vlastnou subdoménou pomocou Nginx proxy servera. Táto lekcia je určená začiatočníkom, ktorí majú základné znalosti Linuxu a Dockeru. Ak sa toto všetko chcete naučiť, prihláste sa na túto lekciu už dnes. Pozrite si aj ostatné naše návody na kurzy linuxdoma.sk.